Príjemný a úspešný deň, priatelia, vítam vás v našom ďalšom dieli podcastu Teórie peniaz. Moje meno je Matoš Kuchálik a dnes prepojíme tému peňazí a životnej spokojnosti. Dokážu nám peniaze kúpiť šťastie? Téma, ktorá má veľký vplyv aj na finančné zdravie. Prepája súvislosti v utrácaní, investovaní aj životného šťastia. Všetci poznáme vetu, šťastie si za peniaze nekúpiš. Veríte tomu aj vy? Aby sme vedeli, či je tento výrok správny, v prvom rade si musíme definovať, o aké šťastie sa vlastne jedná. Obecne máme dva druhy. Rýchle šťastie a vnútorné šťastie. To rýchle typicky sa jedná o pocity šťastia alebo smútku v priebehu dňa. Je nárazové, trmá obmedzenie a sme schopní ho veľmi rýchlo vyhodnotiť. Napríklad dávam si skvelý čaj uprostred zimy a je mi dobré. Bol som si zacvičiť a cítim sa skvele. Našiel som lacné letenky do Barcelony na predložený víkend. Uzavrel som dnes skvelú spoluprácu a cítim sa šťastný. Zvýšili mi príjem o 5000 korun Naopak, každodenné nezdary, rozbité materiálne veci, ukradnutá kabelka zase dodávajú denné pocity smutku. Rýchle šťastie má veľký vplyv na to, ako naše peniaze utrácame. A pomocou utrácania môžete rýchle šťastie aj navyšovať. Venoval som sa tomu v niekoľkých našich podcastoch a zachycuje to aj naša filozofia srdcoviek. Zajímavý prieskum sa odohral v Spojených štátoch kde sa pýtali ľudí, s akým platom by boli spokojní. Odpoveď bola napríklad. Bol by som spokojný, šťastný s vyšším platom o 10%. Ak to ľudia dosiahli, pýtali sa ich znova, ako to ovplyvnilo ich úroveň šťastia a či sú spokojní. Znova ale dostali tú istú odpoveď. Budem spokojný, ak bude plat o približne 10% vyšší. Čo nám to hovorí? Na rýchle šťastie sa adaptujeme veľmi rýchlo. Či je to vyšší plat, nová kabelka, nový dom. Po čase si na to zvykneme aj náš mozog a chceme zase viac, aby sme cítili ten prchavý pocit šťastia. Aj keď si kúpite nablískané žlté nové Lamborghini, príde moment v živote, keď sa začnete pýtať samých seba tieto otázky. Kam vlastne smerujem? Čo je účelom môjho života? Ako sa tam vlastne dostanem a čo ak nie? Aká je moja životná cesta? A tu sa na scéne objavuje vnútorné šťastie. Vyžaduje určité premýšľanie, sebareflexiu. Nevystrelíte to hneď od boku. Hodnotíte to hlavne sami pre seba. Jedná sa totižto o hĺbší pocit naplnenia. Vyplýva z kvality našich medziludských vzťahov, spokojnosti v pracovnom živote a z toho, ako nás naša práca naplňuje, ako v nej excelujeme, ako sa cítime byť nezávislí a pánmi svojho osudu a účel našeho žitia a ako to vnímame. Najzávislosť závislosť medzi výškou príjmov a pocitom šťastia sa venujú rôzne výskumy. Tie najznámejšie sú od Daniela Kahnemana. Jeho výskum naznačuje, že naše rýchle šťastie sa zvyšuje len do úrovne príjmu 75 tisíc dolárov ročne. Teda vyšší príjem nemá efekt na našu radosť, spokojnosť, úzko, smútok v dennodenných situáciách. S každým ďalším príjmom sa navyšuje už len vnútorné šťastie, teda napríklad naplnenie pocitu nezávislosti. Potešenie za to, že excelujeme v práci a sme platení viac a viac. Dôležitá je práve tá zmena, ku ktorej dochádza, pri ktorej sa posúvame z nejakej úrovne na ešte vyššiu. To nás robí šťastnými. Ďaleko viac ako šťastie, peniaze dokážu ovplyvňovať a eliminovať poci smutku. Tomu sa vo výskume venoval pán Kušlev. Výskum odhalil toto. Chudobnejší ľudia cítia väčší smútok ako bohatí ľudia, pretože nízky príjem predikuje vyššie dennodenné starosti. Napríklad zatekajúca strecha, rozbitá chladnička, pokazené auto. Peniaze dokážu vyhľadiť negatívne emócie, úzkosť, smútok prakticky zo všetkých oblastí života. K dnešnej téme ma inšpiroval môj dlhodobý klient Marek, bavili sme sa o budúcnosti, ako chce žiť a povedal mi, že to, čo ho ženie vpreď, je nezávislosť. Opýtal som sa ho, čo to pre neho vlastne znamená. Jeho odpoveď bola nejak takto. Prajem si, aby moje rozhodnutia záležali len na mne, na nikom inom. Chcem sa rozhodovať a nereagovať, chcem mať možnosť stvoriť a na čokoľvek povedať slovo nie. Keď som to tak počúval, uvedomil som si, že to je skutočná dlhodobá vízia a hnací motor. Pocit slobody a nezávislosti je hlavný pilier vnútorného naplnenia. O tom sme sa už dnes zbavili. A prepojenie s peniazmi, nezávislosť sa vykonáva jednoduchšie, ak máte na účte 5, 10, 20, 30, 40 miliónov než 500 tisíc. Podobná vízia ako tá Mareková sa nedá porovnať s cieľmi typu chcem poraziť infláciu, chcem 10% výnos. Vízia, ktorá súvisí s vnútorným šťastím, poráža rýchle šťastie a zmeny nálady, ktoré vyplývajú aj z dôvodu poklesu akciových trhov. Preto je tak dôležitá. Táto potreba nás nutí investovať v väčšiu časť našich príjmov, no nerodí sa hneď. Sonia Lubomirsky, profesorka psychológie na Kalifornskej univerzite, definovala tri základné vplyvy, ktoré majú efekt na naše šťastie. Osobne ma tento výskum úplne šokoval. Prvý vplyv, teda kto sme, naša genetika, ovplyvňuje našu schopnosť byť šťastný až z 50%. Okolie, teda či bývame v jednoizvovom byte alebo v dome, či máme skvelé výsledky v škole alebo zlé, všetky ďalšie vonkajšie okolnosti ovplyvňujú našu spokojnosť len z 10%. A na životný zámer, teda čo robíme, ako dosahujeme ciele, za čím si v živote ideme, ovplyvňuje naše šťastie z 40%. Teda v skutočnosti môžeme ovplyvniť pocit šťastia len spoločnosť. Zbytok je daný genetikou. Ako teda dokážeme ovplyvniť našu cestu? Timothy Wilson, autor knihy Redirect, tvrdí, tí, ktorým sa v živote darí lepšie, majú lepšie stratégie zvládania nepriazneho osudu. Čelia problémom, Namiesto toho, aby sa im vyhýbali, lepšie plánujú budúcnosť a zameriavajú sa na to, čo môžu ovplyvniť a zmeniť a vytrvajú, keď narazia na prekážky, namiesto toho, aby sa vzdali. Tí, ktorí berú pripravenú myseľ vážne, budú mať aj lepšie životné výsledky. Pripomína vám to niečo? Ak by som to mal prirovnať do financií, toto všetko v sebe obsahuje finančný plán. Prakticky téma, o ktorej hovorím neustále v našich podcastoch. Finančný plán nám môže pomôcť práve s časťou tvorby nezávislosti a celkovo sa peniaze dostávajú do kontextu života. Môžem si vlastne dovoliť zmysluplný život? Stojí vôbec táto cesta za to, kde sa tvorí vnútorné šťastie? Odpoveď za nás nikto nevymyslí. Je len na vás. Po týchto hĺbších otázkach následne vznikajú otázky. Ako toto teda docielim? Čo k tomu potrebujem? Koľko dnes musím investovať? Akú stratégiu zvoliť? aby som mal vôbec šancu? Aké riziko chcem postúpiť? Začína sa tvoriť stratégia. Doporučujem postaviť plán práve na základe týchto odpovedí. Tento proces otázok, objavovania, tvorenia jednou z najväčších pridaných hodnôt finančného poradcu či kouča a aj našeho projektu Teórie peniaz pomôcť uvedomiť si naše budúce potreby, motívy, inšpirovať k navyšovaniu aktív a úspor a udržovať plán cesty. Dať financiám a produktom koncept a zmysel. A hlavne všetko by malo byť extrémne jednoduché. Prečo? Záplava možností, tzv. paradox of choice, psychológa Barryho Švarca hovorí, že prahneme po množstve informácií, ale čím viac ich máme, tým horší výsledok a tým menej spokojní sme. To platí 100% aj vo financiách. Podobne ako navigácia v aute, pravý finančný plán nám dodá kľud a ušetrí nám čas. Jeho hodnota sa ale vyčísluje veľmi ťažko. Záleží na tom, ako si vážite svoj vlastný čas, kľudný spánok a spokojnosť. Takže môžete si peniazmi kúpiť šťastie? Odpoveď po dnešnom podcaste nechám samozrejme na vás. Inak, cieľom našej poradenskej kancelárie je pomôcť klientom žiť spokojnejší finančný život a naplniť ich ciele. Ak vás zaujíma finančný plán vytvorený na mieru pre vás k dosiahnutiu svojho rýchleho, ale aj vnútorného šťastia, môžete si rezervovať hovor na našich stránkach teóriepeniec.cz v sekcii finančné plánovanie a spoločne sa na to pozrieme. Ďakujem za pozornosť, priatelia, a budem sa tešiť zase niekedy na budúce. Ahojte!